Dnes som si pozval do štúdia človeka, ktorý sa venuje športu nie ako profesionál, ale na výkonnostnej amatérskej úrovni. Na tom by nebolo nič zvláštne, keby jeho disciplínou nebol dlhý triatlon. Volá sa Miloslav Popovič a popri dlhom triatlone sa zúčastňuje aj na prestížnych svetových maratónoch. Miloš, vítajú na štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Hneď na úvod, aby naši diváci, ktorí nás sledujú, počúvajú, si to vedeli predstaviť. Porovnajme si ten klasický triatlon, ktorý sa na Slovensku už vďaka Richardovi Vargovi stal známy a možno predtým nikto nevedel o triatlone, vďaka Rišovi už mnohí vedia. Ale predsa len porovnajme si dĺžky jednotlivých úsekov. Klasický triatlon a dlhý triatlon. Tak v podstate v triatlone sú také 4 základné objemy. Prvým, tým najkratším je šprint triatlon, kde je 750 metrov plávania, 20 km na bicykli a 5 km beh. Tam tie časy sa pohybujú tých profíkov okolo pod 1 hodinu, u takých tých hobby triatlonistov hodinu 20. To je tá najkratšia šprinterská. V podstate, ešte potom samozrejme sa vymýšľajú také všelijaké... K tomu sa dostaneme, len aby sme si vytvorili ten obraz. Jasné. Klasický? Potom ten klasický, ten sa to nazýva olympijský. V tom objeme sa napríklad ide aj svetový pohár a podobne. To je ten, ktorý bežne poznáme z televíznych obrazov. Presne tak. Ten je v podstate dvojnásobný, to znamená 1,5 km plávania, 40 km na bicykli a 10 km beh. A zase tí profíci to robia tak do tých 2 hodín a ja napríklad konkrétne ako hobík okolo 2 hodiny 4, 2 hodiny 20 a niektorí aj dlhšie samozrejme. No a teraz ten dlhý triatlon. Potom je ešte stredný, ktorý je vlastne polovička z Ironmana a ten Ironman, teda ten dlhý triatlon, tak to je 3,8 km plávania, 180 km na bicykli a maratón nakoniec je 42,2 km. A čas? Hovorili si, že ten klasický triatlon trvá profíkom zhruba okolo 2 hodín, tebe 2,4, 2,15 približne. Dlhý triatlon. Ako je to s časom? Tak zase tí profíci to robia, svetový rekord je tuším 7,43, 7 hodín 43 minút. Ja som ho urobil za 10 hodín 24 minút, zatiaľ môj najrýchlejší čas. A ten časový limit, ktorý tam väčšinou býva, je okolo 17 hodín. Čiže do tých 17 hodín ten hobík alebo ten triatlonista to musí dokončiť. Dajú sa porovnávať časy v takýchto disciplínach, pretože iné je napríklad lyžovanie alebo tie klasické disciplíny, kde sa ide naozaj na čas, prípadne disciplíny, kde sa dajú aj v rôznych pretekoch porovnávať časy, ale tu predsa len asi sa to nejde vždy v rovnakých podmienkach. Ty si spomínal svetový rekord. Je to len nejaká akoby informačná vec, informačný údaj, alebo sa naozaj sú relevantné porovnania časov? Takto porovnanie je naozaj ťažké. Jednak závisí od profilu trate, od poveternostných podmienok a tak ďalej. Tam veľa faktorov, ktoré do toho vstupujú. Takže to presné porovnanie sa nedá urobiť, ale áno, je tam nejaký svetový rekord, podobne ako je svetový rekord aj v maratóne napríklad a podobných disciplínach. Áno. Dobre. Jedna z otázok, ktorá mnohým isto napadne, čo vedie človeka, ktorý nie je profesionálny športovec, má svoju prácu, ty pracuješ v oblasti marketingu, čo vedie niekoho k tomu, že si zvolí triatlon, navyše nie je klasický, ale ešte k tomu dlhý triatlon. Prečo si sa preto rozhodol? Ako si sa k tomu dostal? Prečo ti nestačí bežné športovanie v nejakej konkrétnej kratšej disciplíne? Tak na strednej škole som behával trošku. Nebol som nejaký excelentný bežec, ale to behanie mi tak išlo najlepšie. Potom po škole som ten šport zanedbával. Som sa stal takou kancelárskou krysou trošku. Pribral som aj veľa a potom už mi to začalo trošku vadiť, tak som začal sa trošku hýbať. Chodil som napríklad plávať a práve na plávaní som stretol triatlonistov, ktorí trénovali na Ironmana. Tak to vo mne samozrejme ja ako neviem, či klasický muž ma to proste samozrejme zaujalo a chcel som byť tiež Ironmanom. Ten Ironman to je ten dlhý triatlon. To je presne ten dlhý triatlon, presne tak. A tak som začal s nimi trénovať, to bolo zhruba pred nejakými 11 rokmi a samozrejme začínal som s tými kratšími triatlonmi a potom postupne, keď už som naberal trošku aj skúsenosti, aj kondičku a aj tú vytrvalosť trošku, tak som sa potom rozhodol, že skúsim aj ten dlhý. Proste je to taká
taká meta pre každého triatlonistu asi, aby si skúsil aj ten dlhý. Aké bol? Predsa len dlhý triatlon to je obrovský objem, ty si spomenul dĺžku, aj čas, aj jednotlivé trasy. Aké to pre teba bolo prvýkrát postaviť sa na štart a vedieť, že predo mnou je teraz toto? Lebo trénovať je jedna vec a zrazu stáť na štarte takejto disciplíny, vlastne troch veľmi dlhých, náročných disciplín, aké to bolo? Tak samozrejme, mal som obrovský rešpekt pred tým. To sú objemy, ktoré človek bežne nedáva ani v tréningu. Čiže už vôbec predstava tých vzdialeností samých o sebe bola dosť ťažká. Sám som nevedel, či to vôbec zvládnem. Predtým napríklad na bicykli som trénoval maximálne nejakých 100-120 km, raz som dal 150, takže 180 som si naozaj nevedel predstaviť a to po tých 150 km som naozaj bol zničený. Ale evidentne ten organizmus proste zvládne toho veľa a človek musí mať len tú správnu motiváciu, aby sa do toho pustila. Nakoniec to proste dá. A kde to bolo, keď si prvýkrát takto Prvýkrát to bolo v roku 2012 v Klagenfurte. Je to relatívne na Ironmana relatívne ľahká trať údajne. Hlavne cyklistika je tam celkom má dobrý profil, lebo tak na dlhý triatlon povedať, že je to ľahká trať, ďakujem pekne. Idú sa na dve kolečka, takže už človek si to napríklad trošku omrkne a druhýkrát už ide tak viac na istotu a ten profil trate je tam dobrý v tom, že sú tam také kratšie, strmšie výbehy hore do kopca a potom sú tam dlhé zjazdy, že naozaj človek tam môže na tom bicykli potom zaláhnuť a ide relatívne rýchlo, dlho sa vezie a trošku šetrí energiu. Čo avšak bolo nepríjemné, bola teplota, bolo tam vtedy 38 stupňov v tieni. Plávanie zväčša na týchto dlhých triatlonoch sú väčšinou povolené neopreny, ktoré dosť pomáhajú, hlavne mne ako relatívne slabšom plavcovi. No a tá teplota vody bola vyššie 24 stupňov, tuším až dokonca 25, takže boli zakázané neopreny, čo mne samozrejme robilo aj trošku problém v tom, že pomalšie som plával a viac energie som samozrejme musel vydať na to plávanie. No a potom samozrejme aj pri tom behu, na tom bicykli tá teplota až tak zase nevadí, i keď doplnenie tekutiny je samozrejme aj tam dosť dôležité, ale potom na behu ma to trošku dobehlo. Tam som pri tých 38 bežať maratón a ešte po takom náročnom, respektíve dlhom bicykli, tak tam som si aj hodnú časť odkráčal. Iná je situácia profesionálnych športovcov, ktorí majú všetko zorganizované, majú svoj tím a tak ďalej. Ty máš svoju prácu, spomínal som, že pracuješ v oblasti marketingu. Ako sa dá natrénovať na niečo takéto? Ako vôbec trénuješ? Lebo jednak plávanie, beh, cyklistika, ako toto všetko vieš zladiť tak, aby si sa vedel postaviť na štart a teraz bez ohľadu na čas, ale v tom čase zrejme stále aj ty sám seba sleduješ, aby si sa zlepšoval. Ako sa to dá natrénovať? Tak samozrejme, triatlon sú 3 športy a každému treba venovať adekvátny čas. Nedá sa len raz do týždňa ísť plávať a myslieť si, že potom dám Ironmana. Takže je to a navyše popri práci, práve preto sa pýtam. Z časového hľadiska je to náročné. Ja trénujem každý deň, každé ráno, niekedy aj dvojfázovo a pred tým Ironmanom. Stačí pred tým Ironmanom zväčšiť tie objemy tréningov také nejaké 3 mesiace pred a už zase zhruba nejakých 4 týždne pred samotným Ironmanom zase trošku zvolniť. Ja som v tom čase, v tom píku trénoval nejakých 19-20 hodín týždenne. A väčšinu tých objemov samozrejme som dával cez víkendy. V tom čase som ešte nemal rodinu malého, takže celkom to aj išlo, ale je to samozrejme veľký zabijak času, alebo teda treba tomu obetovať veľa času samozrejme, ak chce niekto dať také niečo ako Ironmana. Jedna z vecí, ktoré mi pri tvojom rozprávaní napadne, že asi to nefunguje tak, že niekto má pocit, že to zvládne a prihlási sa na preteky. Sú nejaké podmienky, ktoré musíš splniť, preukázateľné podmienky? Ako to funguje vlastne? Každý tam ide v podstate na svoju zodpovednosť. Tam aj pri registrácii sa vyplňa nejaký dotazník, kde ten prihlasujúci alebo ten športovec alebo ten účastník
Teraz hovoríme o amatérskych pretekároch na tej výkonnostnej úrovni. Kde prehlasuje alebo kde zadáva údaje o svojom zdravotnom stave a tak ďalej. A je to v podstate na riziku toho zúčastného. Ja napríklad som si dával robiť aj nejaké záťažové testy, aby som proste vedel, či také niečo vôbec zvládnem. Čiže je to čisto na tvoju vlastnú zodpovednosť. Presne tak, no. Napríklad v tom Klagenfurte, kde bolo aj tých 38 stupňov, tam keď som dokončil, tak som videl tie stany plné ľudí, ktorí tam ležali na infuskách a lietala tam každú chvíľu nejaká sanitka. No to nie je nič povzbudzujúce. No, nie je to nič povzbudzujúce, presne tak, ako veľa ľudí precení, ale tak je pravda, že to bol naozaj že extrémne horúčava vtedy. A nemyslím, alebo neviem o tom, že by bol nejaký horúcejší Ironman odtedy alebo dovtedy. Ale predpokladám, že aj pri týchto pretekoch sú nejaké limity, že keď sa pretekár dostane pod limit, alebo takže že ho stiahnu, stratia, alebo... Po každej disciplíne, najmä pri týchto dlhých, sú časové limity, čiže aj vyplávať treba napríklad tých 38 km je tam limit na 2 hodiny 20 alebo 2 hodiny 30, záleží kde. Potom aj po bicykli musí sa človek do depa dostať čiže do nejakého času a hovorím, ten celkový limit na celé Ironman je 17 hodín. Štart je o 7 ráno, čiže do polnoci treba byť v cieli. Dobre, máme zhruba predstavu, čo to je dlhý triatlon, aj čas. Existuje niečo ako, ty si hovoril šprint a dostal si sa k dlhému triatlonu, ale nejaký ultra dlhý triatlon? Existuje ešte niečo ultra dlhé, čo by sa bežalo alebo pretekalo aj... V rámci triatlonov neviem o tom. Viem, že bežecké sú také všelijaké ultra behy. Áno, preto sa pýtam, či aj v tomto. No, pri triatlone by to bolo asi nebezpečné, oveľa viac nám predĺžovať tú vzdialenosť. Ale čo sú teraz také alebo také populárne triatlony sú práve také extrémne, ale nie tak z hľadiska vzdialenosti, ale z hľadiska prevýšení. Čiže také tie horské, presne tak, spomeniem Moravaman, Norseman, Swissman, Austria Extreme triatlon a podobne, kde už sa vlastne prekonávajú aj veľké výškové rozdiely, že a tam sú potom zase aj tie časy trošku posunuté niekde inde, čiže tam niektorí ľudia to chodia. A oni sa väčšinou štartujú niekedy v noci, dáme tomu okolo polnoci, o 1 v noci a ten dobeh tam je niekedy podvečer, večer. Ja som spomínal, že ty sa zúčastňuješ aj na veľkých maratónskych pretekoch. Viem, že si bol na bostonskom maratóne, potom ešte povieš prípadne ďalšie. Ako to je? Trénuješ na dlhý triatlon, to je tvoja disciplína a teraz si povieš, že odbehnem si, odskočím si na maratón, že zvládnem to ľavou zadnou. Alebo je to naopak, že vieš, že zvládneš maratón a to ti pomáha pri triatlone. Ako to vlastne je? Tak ono sa to ťažko porovnáva. Tak tie maratóny dávam väčšinou mimo sezóny triatlonovej, čiže buď na jeseň alebo na jar. V lete sa naozaj sústredím na tie triatlony. A ja keďže som v podstate ten beh je moje najsilnejšia disciplína kvôli tomu, že som na strednej škole robil atletiku a zrovna takéto dlhšie behy, takže mám k tomu behu najbližšie. Je to aj také najjednoduchšie. Ten beh predsa len nevyžaduje nič navyše, len nejaké tenisky a oblečenie na behanie. Pri tom triatlone si človek musí zobrať aj bicykel a je tam oveľa viacej problémov s logistikou a podobne. Čo sa týka tých maratónov, tak ja sa priznám, ja som ich doteraz veľa neriešil. Toto bol Boston bol tuším môj 6. alebo 7. maratón a teraz na jeseň som bol ešte Chicago. Doteraz som nedával ani tie veľké tie majors, alebo je taká... To je ako v tenise Grand Slam? Niečo také, áno. Je 6 najväčších maratónov na svete, sa to volá World Marathon Majors. Kalendárne to začína Tokiom, ten je niekedy koncom februára. Potom je Boston v polke apríla, týždeň na to je Londýn a na jesene potom v septembri Berlín, začiatkom októbra Chicago a začiatkom novembra New York. To je tých 6 najväčších. Z tých 6 2 už máš. 2 mám, áno. Ono je to, ja som ani nemal nikdy ambíciu bežať tie veľké maratóny,
ale pred 2 rokmi som zabehol maratón vo Frankfurte, má náhodou kamarát, že tam akože bolo to neskôr, tuším, je to posledný oktobrový víkend, čo už je relatívne chladnejšie, tam aj dobrý profil tráte taký relatívne rovný, takže dajú sa tam behať dobré časy. A tam som zabehol taký čas, ktorý ma kvalifikoval na Boston, na Chicago, to sú v podstate jedine 2 z tých veľkých majors, kde sa dá kvalifikovať. Čiže teraz hovoríme o maratónoch, predtým pri triatlone si vravel, že nie sú nejaké kvalifikačné alebo časové podmienky. Tu už hovorí, že si sa musel kvalifikovať, čiže tie maratóny fungujú, teraz hovorím len o maratónoch, fungujú tie veľké tak, že musí byť nejaký kvalifikačný limit splnený. Do Bostonu áno, tam sa dá v podstate len kvalifikovať alebo cez nejakú charitu. Na Chicago sa dá tiež kvalifikovať, ale to sú v podstate jedné 2, kde sa dá kvalifikovať s takým časom, ako mám ja. Samozrejme, nie som elitný bežec, tí sa môžu kvalifikovať v podstate na ktorýkoľvek, ale mne napríklad už na tie ostatné môj čas nevychádza. Zatiaľ. No tam mám ešte naozaj ďaleko do tých časov. No a tam väčšinou funguje lotéria. Napríklad minulý týždeň mi došlo z Londýna, že... Myslíš doslova lotéria, že sa losuje? Áno, presne tak. Tam sa prihlási, napríklad do Londýna sa prihlásilo nejakých 450 000 záujemcov. A neviem teraz presne, koľko môžu vybrať. Viem, že tam beží okolo nejakých 40 000 ľudí. No a takže tá šanca je tam asi 10. No a mňa už teraz ďalší rok nevybrali a tento týždeň mi došlo zase z Berlína, že bohužiaľ ani tento rok to nevyšlo. Teraz sa spýtam na veľmi praktickú otázku a dúfam, že to nebudeš vnímať nejako zle, ale určite to mnohým napadne. Jednoducho chodievaš do zahraničia na preteky, musí si všetko zabezpečovať, organizovať. Teraz spomíname v Spojených štátoch preteky. Toto všetko niečo stojí. Tak ako to je? Zarábaš toľko, že si to môžeš dovoliť, alebo máš nejakých sponzorov, alebo ako si radíš náklady? Skúsme len povedať, koľko napríklad stojí jeden štart napríklad na bostonskom maratóne. OK. Bohužiaľ sponzorov nemám. Rád by som, tak toto cesto, keby sa niekto našiel, samozrejme privítam. Musím si to hradiť všetko zo svojich úspor. Ako som spomínal, doteraz som tieto veľké neriešil veľmi. Tým, že som skvalifikoval ten Boston, ako to je tak, že raz za život, tak som si povedal, že do toho proste investujem. Bol to aj zážitok samozrejme. Tak samotné štartovné nie je až také drahé. Stojí to nejakých $250, čo už aj letenka sa dá kúpiť relatívne výhodne, keď sa kúpi dostatočne dopredu. Takže tá letenka vidie, dáme tomu $400-500 eur. Väčšinou ten víkend ale býva v tom meste dosť predražené. Čiže to ubytovanie asi najväčší tak, tam priamo v centre mesta, tam sa tie ceny pohybujú od $1000 na noc vyššie. Takže tam už naozaj sú pálky, takže... Čo sú asi umelo dvihnuté ceny aj pri takýchto ten víkend, presne tak. Tých ľudí, čo sa tam dovali, ten víkend je naozaj kvantum. Napríklad v tom Chicagu na druhý deň, ako som sa trošku prechádzal po meste, tak typoval by som takých 80% tých ľudí, čo som stretával, tak mali niečo z toho maratónu na sebe, či už medailu, tričko alebo bundu. Takže ten návod tých ľudí do toho mesta v tom termíne, v tom čase je obrovský. Áno, tie ceny tým pádom strašne lietajú. A dá sa samozrejme zohnať nejakými cestami ubytovanie, či už trošku ďalej od centra, alebo keď tam človek má trošku nejakých známych, ľudí, ktorí tam boli a vedie mu poradiť. Takže, ale to ubytovanie je asi taká najväčšia pálka z toho. Spomínal si tréningy a trénovanie a tak ďalej. V tom tvojom, ty bývaš v Bratislave, aj pracuješ v Bratislave. V tom tvojom každodennom praktickom živote, presúvanie sa z domu do práce a tak ďalej, presúvaš sa ako autom, alebo bicyklom, alebo že využívaš aj takéto bežné presuny akoby na kvázi tréning? Donedávna som ešte pracoval mimo Bratislavy a dochádzal som tam, musel som autom, lebo naozaj sa nedalo, raz som to skúsil na bicykli, ale nie z Bratislavy. A to už hovorím o niekoľkých hodinách na bicykli, takže donedávna sa mi to nedalo. Od tohto roku pracujem v Bratislave, čo mi vyhovuje a začal som chodiť do práce na bicykli. Jednak robím tým niečo pre seba. Či už ja každé ráno trénujem, ako som spomínal, a ten bicykel mám takú aktívnu regeneráciu. Napokon v Bratislave pri tých kolónach a zápchách to môže byť ešte aj rýchlejšie.
Tak občas musím zobrať auto, keď proste sa nedá. Tým autom mi to trvá zhruba podobne ako tým bicyklom. Takže robím tým hovorím niečo aj pre seba, niečo pre to mesto a prostredie, ale ako som spomínal, je to pre mňa hlavne taký taká aktívna regenerácia a na druhej strane toho času má málo, tak je podľa mňa, alebo pre mňa je blbosť ísť autom, keď to môžem využiť na nejakú ďalšiu tréningovú fázu vo forme toho bicyklu. Spomínala si, že si v roku 2018 mal tieto dva veľké prestížne maratóny, ale ten bostonský maratón bol predsa len zvláštny, špecifický tým, že zvíťazil a obletelo to celý svet amatérsky maratónec. Ako je to možné, že na takýchto veľkých pretekoch, sledovaných svetových pretekoch, na takomto maratóne vyhrá neprofesionál amatérsky bežec? A zároveň sa ťa spýtam, poznačilo to nejak potom na konci v cieli tú atmosféru okolo toho? Priznám sa, že neviem, či to nejak poznačilo tú atmosféru, lebo ja som si teda Boston užil tak, že som bol chorý a ešte ten deň v to ráno som sa rozhodol, či vôbec pôjdem. Neviem, či som mal nejakú ľahkú bronchitidu, ale kašľal som naozaj ako tuberák a som si hovoril, že ďalšia vec je, že bolo extrémne zlé počasie. Extrémne, bolo nejakých 5-7 stupňov, čo zase nie až tak hrozné, ale lialo, vyslovene, že lialo, neviem, či nejakých 40 alebo 50 mm zrážok padlo len v tom čase, keď bol maratón a fúkal dosť silný protivietor, lebo ono sa to beží z Hopkintonu do Bostonu, čiže zo západu na východ. A zrovna fúkal silný protivietor, dokonca v nejakých 50-70 km za hodinu. Takže tie podmienky boli naozaj dosť extrémne a v cieli po dobehnutí som neriešil nič iné, ako len dostať sa niekam do tepla, alebo ešte hodinu a pol som sa drkotal a triasol od zimy. A čo sa týka toho Japonca, tak to zase nie je žiadne Bčko, čo som o ňom čítal a počul. Je to síce prekvapenie samozrejme, ale to aj tým počasím, lebo čo som čítal, tak nejakých 25 elitných bežcov, celkovo 40 odstúpilo. A ten Japonec, to je jeden z mála, ktorý dal, alebo tuším jediný, ktorý dal najviac maratónov pod 2 hodiny 10 minút. A nie je to žiadne Bčko, presne tak, akože on je v podstate, keby bol profesionál, tak je naozaj medzi tou elitou. Ja by som sa ešte na chvíľu vrátil k tomu, čo si spomínal v súvislosti s prihlasovaním pretekárov. A teraz máme na mysli zrejme amatérskych výkonnostných pretekárov. Spomínali sme isté limity, kvalifikácie, ale hovorili si o obrovskom množstve pretekárov, ktorí sa hlásia a ten počet je obmedzený. Spomínal si lotériu, ale nemôže sa stať, že niekto sa prihlasuje, už to nestihne, lebo ako toto technicky funguje? Na tie maratóny väčšinou je nejaký časový limit, nejaký, dáme tomu 2... Na prihlásenie sa. Na prihlásenie sa nejaké 2-3 týždne, keď sa ten človek môže prihlásiť a potom o ďalšie 2-3 týždne alebo mesiac dostane odpoveď, či ho teda vybrali alebo nie. Na rozdiel napríklad od Ironmanov, na Ironmanov sa treba nahlásiť medzi tými prvými, čiže tam nie je žiadna lotéria, tam je to väčšinou obmedzené, niektoré tie Ironmany majú 2000 účastníkov limit a niektoré možno 3, ale aj tak sa tam hlási veľké množstvo ľudí, napríklad do toho Klagenfurtu konkrétne, tam to býva, alebo Challenge Road napríklad v Nemecku, čo je taký veľmi populárny respektíve dlhý triatlon. Čiže musíš stihnúť sa tam prihlásiť. Treba stihnúť možno do minúty sa prihlásiť. Ale to znamená, ako to funguje? Funguje to tak, že sa akoby otvorí tá úvodzovka prihlasovacia brána, záujemcovia sa to dozvedia? On je vopred ohlásený ten čas, väčšinou to býva na druhý deň po tom preteku, čiže rok dopredu. Aha. A na druhý deň po tom preteku sa väčšinou otvorí tá registrácia v nejakú hodinu a konkrétne tieto dva preteky sú také, na ktoré treba sedieť pri počítači a klikať a teda dúfať, že sa tam človek preklika. Ty úplne zničený z pretekov z predošlého dňa, sedíš pri počítači a čakáš, kedy sa to otvorí a rýchle klikáš. Ak chcem ísť ten istý pretek o rok neskôr, tak áno. Ale takí pretekári myslím, že majú nejaké
nejaký voucher na prihlásenie sa na ďalší rok. Taký pretek, ktorý som ešte nebol a chcem ísť ďalší rok, lebo to musím vedieť rok dopredu, ale či ho chcem ísť. Väčšinou to už býva, hovorím, do pár minút, niektoré tie býva možno do pár dní vypredané. A treba proste šťastie pri tom počítači, prihlásiť sa a zaplatiť. Čo tiež tie Ironmany sú celkom finančne náročné. Rok 2019, čo ťa čaká? Aké preteky? Priznám sa, že ešte neviem úplne presne. Na jar asi nepôjdem žiaden maratón. Tentokrát možno dám nejaké kratšie duatlony. V lete by som sa zase chcel venovať triatlonu. Zatiaľ to nevyzerá tak, že by som išiel nejaký dlhý budúci rok, možno nejaký polovičný. Slovenský pohár, to je taká klasika, a na jeseň nejaký maratón, ale zatiaľ hovorím, ten Berlín, tam som nebol vybratý, možno pôjdem cez nejakého tour operátora a skúsim sa prihlásiť ešte do New Yorku a dúfať, že to vyjde tam. Miloš, veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas, že si prišiel a nech ti tvoje plány do ďalších mesiacov vyjdú, budeme držať palce. Ďakujem pekne. Mojím dnešným hostom bol Miloslav Popovič.